No a my sa pridávame. Naozaj nádherný, úspešný deň detí, pretože dnešným dňom naozaj žijeme úplne. Aj to dnešné vysielanie má taký nádych, neviem si pomôcť, ale my sa veľmi tešíme aj na tento moment, pretože opäť je medzi nami pani doktorka, prepáč, ale musím hovoriť si, pani doktorka Michaela Musilová, ktorá je astrobiologička a zároveň človek s najväčším počtom misií, simulovaných misií napríklad na Marse, respektíve v kozme a tak ďalej. Simulované stále teda podotýkame. Vítaj medzi nami, ahoj. Ahoj, pekne, dobré ráno. Ja zase musím povedať, že naposledy, keď bola u nás, alebo vždy, keď chodí k nám, tak mám pocit, že príde vždy tak športovo, tak pohodlne a teraz sa vyfešákovala. Nadávno, no tak lebo bola na Kilimandžáre, rozumieš, tak to už je niečo. A dnes sa naozaj budeme rozprávať aj o tvojom pobyte na najvyššej hore afrického kontinentu. Zároveň to je prvý kopec, ktorý si navštívila v rámci projektu Astrokoruny. Je to áno, prvý, presne že? Tak, áno. A ideme sa o tom rozprávať, pretože chcela by si navštíviť všetky najvyššie kopce na jednotlivých kontinentoch. A prečo? To je logická otázka, každý si to položí. Dobre, však čo, dala sa na turistiku? Nie celkom. Čo je za tým? Je to taký zmes mojej osobnej vášne, ísť do hôr, robiť tam výskum aj s klimatickými zmenami, ale práve aj toho vesmírneho výskumu, preto sa to volá, že Astrokoruna Zeme, lebo to astro je to súčasťou vlastne toho výskumu extrémofilov, tie extrémne organizmy, čo dokážu prežiť v všakých nehostinných podmienkach na Zemi. A vďaka štúdiu týchto organizmov vieme zistiť, aké sú limity života na Zemi a tým pádom, či by mohol podobný takýto extrémny život byť aj niekde inde vo vesmíre. Takže pokračujem mojej spolupráci s NASA a tento dlhodobý výskum, ale zároveň to beriem ako taký astronautský výcvik aj pre seba, aby som nabrala nové schopnosti, znalosti tým, že budem viesť expedície a výskum v takýchto veľmi náročných podmienkach. A popri tom robím aj výskum spojený s klimatickými zmenami, rôzne vzdelávacie, popularizačné projekty. Takže taká zmes mojich rôznych vášní v jednom. A teda mám veľmi rada prírodu aj lezenie do hôr, takže úplne ideálny balík spolu. Tak nám povedz, aká bola cesta a s kým si bola? V týme sme boli vlastne len dvaja a mali sme ešte jedného kolegu v rámci jednej partnerskej spolupráci, ale v Tanzánii, kde je Kilimandžáro, je také pravidlo, že musíme mať aspoň 3 až 4 nosičov na osobu. Takže v týme sme boli nakoniec 12, áno, my sme boli 3 plus 12 nosičí. Má to nejaký význam, alebo len aby bola práca pre nosičov? Je to hlavne za to, aby bola práca, lebo my by sme si tie veci uniesli, ale takto aspoň môžeme podporovať tie miestne komunity. Mali sme potom ešte aj 2 guidov. To je za to, lebo tak potrebujeme aj pomoc, aby nám ukázali cestu, že kde treba ísť. Ale zároveň sa stáva pravidelne, že nie všetci sa dostanú na vrch, takže niekedy sa musí rozdeliť tým a jeden z gardov zobere tých, čo majú nejaké ťažkosti s výškovou chorobou zase dole. Toto je to, že veľa ľudí, ktorí už boli na Kilimandžáre alebo plánujú, tak ho považujú za jeden z najvyšších kopcov na svete v rámci jednotlivých kontinentov. Na druhej strane, netreba zabúdať, je to takmer 6-kilometrová výška. To znamená presne tá výšková choroba, nedostatok kyslíka a tak ďalej. Ako dlho si sa musela aklimatizovať, respektíve ako dlho vyzerala tá počiatočná príprava. Príprava, počiatočná fáza toho. Takže celého. Ja som sa ako pred Kilimandžárom pripravovala hlavne tak, že som chodila do hôr čím najviac. Na Havaji, keď som tam viedla stanicu High Seas, kde som robila tie simulované misie, tak tá stanica je vo výške 2500 metrov. Takže už mi pomohlo už len tým, že som tam žila a chodila po vonku v skafandri ťažkom, tak tiež na rôzne expedície, tak už som si keby na to celkom zvykla. Potom minulý rok som ešte bola aj v Peru a v Ekvadóri. V Peru som išla do Machu Picchu, Inca Trail, to je vlastne štvorňový taký trek do slávneho historického mesta Machu Picchu. A tam sa tiež ide do výšky 4200 metrov, takže nie úplne, že 6000, ale aspoň vyššie. Ide sa hore, dole, hore, dole. V Ekvadori som išla až do výšky 5100 metrov, takže postupne som takto telo zvykala na tieto väčšie výšky. Ale inak sa treba pripravovať tým, že hlavne človek veľa športuje, beh je ideálny, alebo jednoducho pripraviť telo, aby dlhodobo sa unavovalo. Takže čím dlhšie vychádzky do hôr, tým lepšie, tým ťažšie batohy človek nosí. Takže na Kilimandžáro našťastie nebolo toho treba až tak veľa robiť. Už tie ďalšie kopce, ako napríklad Aconcagua, to je najvyšší vrchol Južnej Ameriky, ktorý ma čaká tento rok. To už je iné kafe, lebo to je skoro 7000. Takže tam my musíme veľmi pravidelne stále chodiť aj po schodoch hore dole s ťažkými batohmi, stále športovať, pripravovať sa takýmto spôsobom, ale na Kilimandžáro sa to dá aj trochu jemnejším spôsobom. Ale napriek tomu veľa ľudí to podceňuje, že stáva sa, že ľudia si myslia, ja som taký športovec a vylezol som na takú a takú horu a až príliš arogantne prídu a potom zrazu bum, 200 metrov pod vrcholom sa tam nevedia dostať, lebo išli príliš rýchlo, nechali dosť veľa času na tú aklimatizáciu. Takže netreba tieto hory podceňovať, aj keď si človek myslí, že je pripravený. Nemala si na tej ceste niekedy pocit, že to vzdáš?
Na Kilimandžári nie. Našťastie tam som celý čas sa cítila veľmi dobre. Ako boli také dva dni, kde človek mal možnosť spať iba pár hodín a vtedy už je človek naozaj veľmi unavený. A to je vlastne piatý a šiestý deň, lebo my začíname niekedy okolo 5 ráno, potom vlastne celý deň až niekedy do nejakej štvrtej pobede človek stále ide hore dole po kopcoch, kým nedostaneme sa do základného tábora. A potom tam máme možnosť spať pár hodín a v noci okolo polnoci sa už začína výstup na samotný vrchol Kilimandžára. A to sa bavíme o rozdielom, výškovom rozdiele 1300 metrov približne. Takže človek už celý deň je unavený, ledva niečo si pospí a už potom pred polnocou niektorí vstávajú a idú a potom my sme to dali za 5 a niečo hodín tých 1300 metrov prevýšenie. A napriek tomu som ešte mala energiu, že som na vrchole skákala od radosti. Takže našťastie som to dala a berem tako dobré znamenie, že tie ďalšie kopce snáď tiež nebudú až také náročné. Uvidíme, ako budeš skákať na Mount Everest okrem iného, ale však držíme palce. Ale predsa len, to nebolo len o tom, že si vyhajkovala, teda vyšla na ten kopec, urobila si fotku, zaskákala a išla dole. Ty si naozaj tam išla kvôli výskumu, to znamená, že ako si to máme predstaviť? Nepredstavíme si to asi tak, že teraz si bola dva dní na vrchole v nejakom, alebo bolo to tak a zbierala si tam tie extremofilné organizmy, alebo ako to bolo? Nedá sa úplne, že zostať na vrchole aj zo zdravotných a iných dôvodov, ale my sme vlastne po ceste to robili. A to nám tiež pomohlo s tou aklimatizáciou, lebo my sme mohli ísť takou kratšou cestou, fyzicky by sme to dali, ale keďže sme robili popri tom výskumné, vzdelávacie, popularizačné aktivity, tak všetko sa to natiahlo. Takže my sme išli 7-dňovou cestou, pretiež tak hore-dole, skoro celý čas. A vždy, keď sme mali nejakú pauzu, alebo našla som nejakú zaujímavú vzorku, alebo zaujímavý kameň, ktorý si hovorím, ten musím si naštudovať, tak sme si dali pauzu, zložili sme sa a začala som robiť nejaký výskum. Buď som pozorovala tieto extrémofily, extrémne organizmy, alebo som robila tie študentské projekty, to možno v záberoch bolo vidieť, že som držím niečo ako takú kvetinku, to vyzerá, taký malý prístroj, to človek môže dať do zemi a meria to vlhkosť pôdy. A ja som potom tieto dáta dávala deťom v Austrálii a v iných končín sveta a oni to mohli tiež doma si odmerali, že aká je pôda u nich alebo na škole alebo kdekoľvek a mohli takto porovnávať tie dáta a zapojiť sa do celosvetového výskumu. Takže takýmto spôsobom sa snažím mladých ľudí zapojiť do toho, čo robím. Takisto som sa robila napríklad merania svetelného znečistenia. By si človek povedal, že na Kilimandžáre uprostred ničoho, že aké je tam svetelné znečistenie, ale napriek tomu z okolitých miest aj tam preniká a tiež deti mohli merať, aké je svetelné znečistenie u nich doma a porovnávať to s tým, čo som robila na Kilimandžáre. Ty si robila aj dokumentárny film. Áno. Čo tam je v tom dokumentárnom filme? Dokumentárny film je taký ľahko popularizačný film, že vlastne je to o tom dobrodružstve, ako vyliezť na Kilimandžáro, tento výskum a ďalšie aktivity, čo sme robili po ceste. A zároveň je taký môj osobný príbeh, že prečo som sa dala na túto cestu a čo dúfam, že z toho získam. Ale chcem, aby ľudia aj spoznali tých miestnych ľudí, vlastne tí guidovia nás veľa učili po ceste o rastlinách, o živote, ktorý je tam na okolí Kilimandžára. Takže ja som ich niečo učila o extrémofiloch, oni mňa niečo učili o prírode, ktorú som ja nepoznala a možno takto ľudia možno lepšie spoznajú iné kultúry, ktoré nie sú až také prístupné tuto v Európe. A tak, a tiež, aby sa niečo ten divák naučil po ceste, ale takým nežným spôsobom. Ale jeden z odkazov filmu je aj to, že mení sa nám dramaticky to prostredie. Mm-hmm. A keď môj otec išiel na Kilimandžáro v roku 1995, on bol vlastne jednou z veľkých inšpirácií, prečo som tam chcela ísť, tak vtedy ešte bol ľad na vrchole. Boli krásne ľadovce, má z toho úžasné fotky. A to potom vidno, sú, a teraz žiaľ, tam skoro žiaden ľad nie. Ledva nejaké ľadovce sme videli v vzdialenosti. A to, čo som tam aj ja študovala, aj čo potvrdili tí miestni guidovia a ďalší, že o 10 rokov tam možno žiaden ľad už vôbec nebude. A to nielen, že je smutné z rôznych dôvodov, ale bude to mať obrovský dopad na celý ekosystém na okolí Kilimandžára a všetky mesta, lebo predsa len ten ľad, ktorý sa topí, prináša veľké množstvo vody ľuďom, zvieratám, rastlinám. Takže vidíme, ak sa nám dramaticky mení to prostredie. Chcela som na to aj toto upozorniť a to nie len ďaleko v Afrike, ale aj tuto u nás v Tatrách a všade, kade inde po svete. Takže chcela som aj takýmto spôsobom upozorniť, že je to aj našou vinou, ale zároveň my môžeme robiť aj dobré veci, aby sa nezhoršovali tieto veci,
aby sme našu prírodu chránili a aj teda planetu pre budúce generácie. Toto je na samostatný vstup, samozrejme, to, o tom by sme sa dokázali ešte veľa, veľa rozprávať. No my ti držíme palce predovšetkým na ďalšej expedícii, pretože predsa len tá koruna. No čakáte ešte dosť veľa výšlapov, výstupov a veľké množstvo výskumu, ktorý potom využije s najväčšou pravdepodobnosťou aj NASA v rámci hľadania extraterestriálneho života. Ďakujeme ešte raz, držíme palce.